Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v kapitole Rozvrh. Čaká ma tu posledná výzva. Mám 3 životy. Tienes una película favorita y un sandwich favorito. Máš obľúbený film a obľúbený sandwich. ¿Cuándo es el baile? Kedy je tanec? La semana favorita, el día favorito. Obľúbený týždeň, obľúbený deň. Disfruta el fin de semana. Uži si víkend. Este es mi baile favorito y es mi fiesta favorita. Toto je môj obľúbený tanec a toto moja obľúbená oslava. Una película interesante. Zaujímavý film. Užij si svoju sobotu, Antonio. Disfruta tu sábado, Antonio. Es mi baile favorito. Je to môj obľúbený tanec. Zaujímavý film. Una semana en México. Týždeň v Mexiku. Je to môj obľúbený film. Un fin de semana. Víkend. Užij si svoj týždeň. Favorita. Je to môj obľúbený týždeň. Je to môj obľúbený tanec. Šťastný víkend. Možno, že tam mal byť aj nejaký prízvuk. Ja som dal iba šťastný týždeň. Feliz fin de semana. Užij si víkend. Teraz dávam pozor. Nedávam, lebo koniec je el fin. Disfruta el fin de semana. Posledný život. Šťastný víkend. Šťastný
Ako je šťastný. Favorita je obľúbenej. A šťastný víkend. Felis. Felis. Víkend. Felis. Fin de semana. Tak to by to malo byť. Uži si víkend. Uži si víkend. Disfruta muskirot el fin de semana. A tak mali by sme byť na konci s kapitolou rozvrh.